Slovenský preukaz, čo neplatí na Slovensku. Dokončíme si tému slovenských námorných licencií. Včera som spomínal veliteľa námorného rekreačného plavidla pre oblasť plavby C. S touto licenciou sa môžeš plaviť na mori do 12 námorných míl od pobrežia a vyplávať by si nemal, ak vietor presiahne 4. stupeň Beauforta, čo je škoda, lebo od štvorky začína zábava. Loď nemôže byť dlhšia ako 24 metrov a do 12 osôb na palube. Keď si na C naplávaš 2000 námorných míl a z toho aspoň 1000 ako veliteľ, môžeš sa prihlásiť na skúšku na B. Tu už sa môžeš plaviť 200 námorných míl od brehu a počasie ťa už úradne nelimituje. Na to kurz nepotrebuješ, no určite nie je na škodu. Hlavnou témou sú príliv, odliv a prúdy, čo si osobne myslím, že by malo byť už súčasťou C skúšky, pretože to, že mi odliv vzal 3 metre vody, ma viac trápi pri brehu ako v strede mora, kde mám rezervu 150 metrov. Tiež si myslím, že takýto kurz sa nemá robiť na učebni, preto ho my robíme v Škótsku. Máš Bčko a od jeho získania si naplával cez 5000 míl, môžeš ísť na skúšku na oceánsku plavbu. Ačko. Hlavná téma je astronavigácia. A platia ti tieto licencie na Slovensku? Nie. Na Slovensku more ani oceán nemáme a tak sa nemáš kde plaviť. Vnútorné vody, jazerá a rieky sú lodca malého plavidla. Iný úrad, iná licencia, iná výhláška. Takže ja konkrétne môžem ísť krížom cez Atlantik, ale nemôžem sa plaviť na Domaši.